chceli zachrániť svoje rozpadávajúce sa manželstvo. Pristane ti to. No keď do ich plánov zasiahne osud... Lotte čaká dieťa. So mnou. A nečakaná láska... Ste určite v poriadku. Všetko dopadne úplne inak. Nesmieš ľudí vyplašiť skôr, ako vysadnú na koňa. Dnes sa stretnem s biologickým otcom. Ty? Romantický film z pera Ingie Lindströmovej Tajomstvo z minulosti. V sobotu o 20. je na Doma vyhradené pre lásku.